Vitajte vo vinohradníckej oblasti Tokaj, ktorá je miestom zrodu kráľovského moku, ale skrýva v sebe aj mnoho nepoznaného. Som Mišo Palko, realitný maklér z Casuvia Realitas a dnes vám ukážem na predaj rodinný dom s veľkou záhradou v tejto úžasnej lokalite. Tokaj ponúka najrôznejšie možnosti trávenia voľného času. Patrí medzi ne 12 metrov vysoká vyhliadková veža v tvare suda, kde sa práve nachádzame. Zážitková plavba loďou po rieke Bodrog, cyklistické trate, turistika a množstvo ďalšieho. Náš rodinný dom sa nachádza v obci Borša, ktorá leží na hlavnej tepne smerom na Košice a Čiernu nad Tisou. V obci sa nachádza škôlka, základná škola, pošta, železničná stanica a novozrekonštruovaný rakocio kaštiel, ktorý priláka mnoho turistov počas celého roka. A teraz si už poďme pozrieť náš dom. Dom leží na pozemku o rozlohe 1900 m štvorcových. Pozemok je ideálne rovinatý a obdĺžnikovitý. Nachádzajú sa tu samostatne stojace stavby, ako je garáž, altánok. Samotný dom má rozlohu 168 m štvorcových. Skladá sa z tejto priestranej obývačky s krbom prepojenej s kuchyňou. Potom tu máme ďalšie dve spálne, kúpeľňu spojenú s toaletou a prepojovaciu chodbu. Pod celým domom sa nachádza pivničná časť, kde máme potenciál vybudovania ďalších dvoch izieb a ďalšej kúpeľne. V tomto prípade si nekupujete len samotnú nehnuteľnosť, ale aj zážitok a lokalitu. Lokalita nám ponúka široké športové a gastro vyžitie, ako napríklad toto dominantné Grand Barry a mnoho ďalšieho, ktoré sa nachádza v blízkosti. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi napíšte alebo zavolajte a dohodnite si so mnou obliadku. Pozdravujem, som Mišo Palko, ďakujem, že ste si pozreli video do samotného konca. Ak potrebujete predať alebo prenajať nehnuteľnosť kdekoľvek na Slovensku, zavolajte mi. Pozrite si moje ďalšie videá a nezabudnite odoberať môj kanál.